Príjemný dobrý deň, milí priatelia, ahoj. Už 12. apríla, to je sobota 2025, vás čaká niečo, čo ste ešte nezažili. No perfektná akcia. Dobré autá, dobrá zábava, dobré jedlo, ale pekne po poriadku. Vítame vás vo firme Seko, kde vám ukážeme nielen perfektné autá, ale kde vás čaká deň plný prekvapení a nezabudnutelných zážitkov. Toto sú naši hrdinovia. Škoda Fabia, Scala, Octavia, Superb, Enyaq a úplne najnovší model vozidla Elroq. Stačí si len vybrať. Možno na nich jazdili známi ľudia. No dobre, možno, že nie. Ale môžete na nich jazdiť vy. Aby ste sa naplno mohli venovať autám a dielňam. Vaše deti zveríme profíkom. Animátori ich perfektne zabavia a unavia a vy si domov donesiete nielen milé spomienky, ale aj pokojný večer. A keď sme už spomenuli dielne, otvoríme ich brány aj pre vás a urobíme diagnostiku vášho auta. Zadarmo. Áno, dobre ste počuli. Zadarmo. Airbagy. To je výmysel. To sú vecičky. No, ale neradi by sme tú vecičku videli v akcii. Ale my vám to potom ukážeme. Takže sa nemusíte báť, že vám mobil vyletí z ruky a váš obed zostane tam, kde má byť. Ak sa chcete stať majstrom lakovania, môžete si vyskúšať lakovať vozidlo. Ale pozor, ak prídete v bielom, môžete odísť aj v dúhovom. A teraz tá najdôležitejšia časť. Jedlo. Vynikajúci, horúci gulášik, jednohúbky, no hotový Michelin. Stačí jedna poriadna porcia a vy si už od zajtra začnete plánovať, kedy sa sem opäť vrátite. Milí priatelia, nezabudnite, sobota 12. apríl 2025 9:00. Už teraz sa na vás teší celý tím firmy Seko. Bude to tu skvelé. A keď vám to hovorím ja, dlhoročný, spokojný zákazník, ktorý jazdí už na 3. aute od tejto firmy, tak mi môžete veriť. Tešíme sa na vás.